Kde sa toto páli? Sa nepáli to len horec. Áno. Váš tatranský. To má hnivá. Nemôžem na horca vojsť už. No. Ja, že sa nedá vyť. Tak Čo, kolby či čo? Koleno? členok. Klenok? No, došrobovali mi to. Ja aj zlomený bol. Dvakrát to frezovali, ale zlomený bol v 51. roku školy, v 52. To je ešte za chlapca, nie? A nie, Na fotbale, či nie? končil som školu v Prahe. Áno. Tak vtedy pri záverečnej akadémii, no, sa mi to, podarilo sa mi to stať, podarilo sa mi. No, tak, no vydržalo to dosť dlho, len ten klb bol úplne už zodraný. Tam už nebola žiadna chrupavka. No. Tak mi to otvorili, vyfrezovali a zase zatvorili. Pol roka som to mal v sáde a neujalo sa. Noha puchla, bolela, hnila. No. Tak mi to otvorili, vyfrezovali a dvoma šrobami mi takto z kríža spätovano znehybnili. No, tak. No. Dá sa o to oprieť občas. Dá sa oprieť len z kopca. Len keď patou stúpiš, áno, nemôžeš pohnúť. No, no. Do kopca ešte nejako to takto bokom, ja prejdem. No. Tak najvyššie som bol vo Vyšnej Priehybe ešte. Tam som prerezával ten chodník v lete pred sezónou. No, nemal to spraviť, tak ma vyhnali. Ešte robíte u lesov? Ale tak už také nenáročné veci. Prerezať chodník, alebo padne tu kalamita, nejaký strom padne, no, tak ma zavolajú, mám pilu. Tak idem si to spraviť. Treba sa prviť ešte. Ináč, no tak, tu to robím na parkovisku. No. Koľko rokov ste už? 33. Tu na parkovisku? Nie na parkovisku, nie v Tatrách. Tu na Trostudničkách, áno. Na parkovisku neviem, asi šéfova to mám, myslím, že už 7 rok, tak už 7 rok. Ona je z Vasa, no tak ja vždy robím do tej 9., 10. Prídu ma vymeniť, no a zase večer po obede od tej 3. do 6. No. Tento týždeň som tu sám. Má nejaké povinnosti šéfova, no ale jedno auto príde za celý deň. No, tak čo? Tak je tu dlho potom. A nech počasie vybaví a bude jav. Tak ja dlho, no. Tak stopnem nejakého kamaráda, vždy sa tu niekto zastaví s nami a ideme na Podbanské na pivo do Svišťa. Do Svišťa. Svišťí brloch sa to volá. Áno, krásny brloch. Áno, by sme sa tam mohli ísť aj pozrieť, keď pôjdeme naspäť. Ináč sú tam všetko nehanebne krásne, drevené penzióny, pekné. Tam oni vykúpili si tie nízke domčeky od tých policajtov, policajti to dostali po 65 000, predávali to 1,5 milióna. No ale teraz to postavili skutočne nádherné drevenice, na taký oravský spôsob, však to aj Oraváci stavali, Orava, Kysuce. No ale neprístupné ľuďom, nie, penzióny, pre vlastné parkovisko, áno, žiadna, že ideme na čaj, na pol deci, alebo na pivo. Jediná krčma, ktorá tam bola, aj z toho spravili Jägerhaus. No bysťo. Pivo 60 korún, pol deci 75. Áno, také menu polovnícke 320-340 korún. Ešte to tu pobieháme a potom pôjdeme do tých hal. Američania neusadia a potom pôjdeme tam. No ale hovorím tam, jedine ten Svišťí brloch sa to volá, no tak tam je pivo za slušný, 25 korún, áno, za 20 korún priamo v dedine, poldecko, no tak je to pekné. Keď si potrebuješ niečo kúpiť, hneď nad ním nadstavaný je obchodík, kde dostaneš všetky potraviny a tak.
Dobre, chlapi, ideme. Niekto žije. Sobotu tu budete zase možno tiež? Sobotu ja som tu vždy. No až pôjdeme dole, tak sa možno zastavíme ešte. Tak Bude sa mi aj- potešenie. Sobotu ideme, venku som tam máme ubytovanie, viete. Áno. No, ale tak chceme ísť tady, Meďodoli na Plesku, na chatu pozrieť. Chlapi, vám poviem niečo o ubytovaní. Tu dole išli ste okolo 400 metrov bývalé Polesie. Áno? Krásna stavba, drevená, nová. Už je to v prevádzke, áno, tam sú také dva pekné apartmány, dole je spoločenská miestnosť, malá kuchynka, sprcha, krb, áno, a schodami hore sa ide 4 až 4 miesta. 226 korún oficiálne stojí. Jedno lôžko. Lôžko, áno. Môžete tam skutočne si uvariť, môžete sa rozložiť, môžete z tej spoločenskej prísť aj 5, keď si hodíte spacáky a tak. Tam je stále niekto? Prosím? Tam je stále niekto? No samozrejme, tam je môj kamarát Ivan Štancel a jeho pani manželka zvaná Medvedica tam robí správcov. Nie, že jej to poviete. Pani Medvedica, prosím vás. Pani Medvedica, my by sme prišli na toto. No, to byla tragédia. Pani, želám vám Keď sme všetko pri tej pekné. medvedici, šarapatia ešte medvede. Tá medvedica má odtedy meno, lebo šlapla skoro medveďovi v lese na paprču. Áno, medveď sa zlakol, áno, takmer odpadol, ona sa zlakla tiež, takmer odpadla a rozišli sa v dobrom... Obidvoje sa posrali. Áno, hej. Keď ešte fungovala chata Rašová, potom sme tu boli na jeseň a potom bola ako v januári vyhorela. A išli sme zo Štrbského sem na Podbanské, na Tristevničky. Na Rašovej chate. Na koníku.